Takže prejdeme ďalej. V tejto materskej by som povedala oblasti. A ja vítam medzi nami takú zase krásnu mladú ženu s exotickým menom. Volá sa, že Katarína Del Rio, prepáč, komoli. A ona nám porozpráva svoj životný príbeh a ako sa ten jej životný príbeh vyvíjal a čo jej život priniesol. Takže Kati, vítaj medzi nami. Ďakujem. Pekný deň. Ja priznávam, že nemám rada mikrofóny, takže pokiaľ sa mi bude triasť ruka s tým mikrofónom, tak sa ospravedlňujem. Ja po týchto úžasných matkách šíroc detí som teraz cítim taká trošku s tým mojim jedným taká nejaká meniteľná. Ale teda na moju vlastnú obranu mám ďalších 50 v škôlke, takže tieto tak trošku vyvažujú. Teda v našom záujmovom centre. Ja by som veľmi rada naviazala na to, čo tu rozprávala Ivanka, lebo mne to tak strašne zahralo do kariéry, tak mi to trošku pohľadilo dušičku, lebo ja som taký ten presne ukážkový knižný typ psychosomatiky a strácania samej sebe sa v tom živote chlapskom a podobných veciach. Ja som teda ako to malé dievčatko, ktorého sa ona pýta, teda tých pacientov, že či si pamätajú, kým to malé dievčatko chcelo byť, tak ja ako tá malá Katka presne vie, čím chcela byť. Vždy som chcela byť pani učiteľku v škôlke, to som mala nalinkované, takže v rámci strednej školy a podobne u mňa problém nebol. Ale samozrejme, ono časom vplyvom okolia, vplyvom ľudí, života, to ako nás doma vychovávajú, sa všetci meníme. Ja hovorím, že má pani s mikrofónom. Ja nemám s ničím iným problém, ale ten mikrofón, ale to okej, ja to dám. To som jasný. Ja si poleprem ruku, aby som dobre. Takže ono ten život nejako prídu príležitosti, my sa ich rozhodneme využiť a potom sa v tom celom tak nejak možno niekto stratí. Ale to, čo ja teda osobne verím, že vždy nám je niečo nejakým spôsobom predurčené, čomu sa postupom času a samoobjavovaním samých seba vrátime. A tak to bolo aj v mojom prípade. Ja som teda síce vyštudovala strednú pedagogickú školu, ale skončila som na 6 rokov marketingu a potom som skončila na ďalších 8 rokov mimo Slovenskej republiky. Stretla som muža, do ktorého som sa samozrejme zamilovala a ako 22-ročná mladá žaba bolo to najlepšie rozhodnutie. Neľutujem to, strašne ma to naučilo o mne samej a o všetkom ostatnom. Aj keď teda po 10 rokoch manželstva to teraz už vyzerá inak a už mám pohľad na veci trošku iný. Prežila som 4 roky v Libanone, prežila som rok v Guatemale, medzi tým nejaká Afrika, medzi tým samozrejme nejaká Kolumbia, nejaké Miami a podobné krajiny. To by bolo naozaj na napísanie knihy. Minimálne to, čo tam človek zažil v tých rôznych krajinách, ktoré sú tak strašne diametrálne odlišné jedna od druhej. Ale tá moja láska k deťom tam stále ostávala. Vždy som odejšla túžila robiť niečo, čím môžem pomáhať. Vždy som chcela vybudovať miesto, kde vieme pomôcť maminám, kde vieme pomôcť tým rodinám. Ja som ten starý pedagóg, ktorý vždy tvrdil, že tá spolupráca medzi tou rodinou a tým učiteľom musí byť naozaj plnohodnotná na to, aby to dieťa mohlo niekam smerovať. Ale presne tie vplyvy, o ktorých hovorila aj Ivanka, potlačala som sama seba. Napriek tomu, že som vedela, čo chcem, aj keď som bola v krajinách, kde som pomáhať mohla, keď tam bol ten muž, ktorý stále hovoril, ale nemôžeš, lebo ja sa o teba bojím, lebo ty si v Libanone a tu sa môže to a ono stať a jednoducho sa to nedá, tak ja som tak nejako s tým naďalej žila a uverila, že teda tak sa to teda naozaj nedá, lebo teda ja poviem, môj manžel je pôvodom z Kolumbie, pracoval pre OSN dlhé roky, takže hýbal sa všelikde, tak samozrejme prečo tomu chlapovi neveriť, ktorý tvrdí, že jednoducho to nemôžeš, lebo ty si len obyčajná zraniteľná žena, ktorá to proste nedá a niečo sa ti môže stať. Takže som sa pretlkala životom ako manželka najprv len a v podstate starala som sa o neho, starala som sa o domácnosť, tak trošku som sa starala sama o seba, ale teda hlavne o všetkých ostatných naokolo, kde okolnosti ma zaviedli naspäť na Slovensko.
kde mne bola ponúknutá príležitosť vrátiť sa k tej mojej práci, ktorú som vždy milovala, a pracovať v materskej škôlke, kde tak ako tie príležitosti prichádzajú o šťastie v nešťastí, vždy sa niečo udeje. Stalo sa to, že mi bola ponúknutá možnosť materskú škôlku odkúpiť. Ešte si zabudla medzi tým, že sa s ní narodilo dieťa. Áno, medzi tým sa mi samozrejme tak ako chodok Guatemala narodilo dieťa. Takže som bola k tomu všetkému ešte aj matka. Ale keďže som nepracovala, hej, keď sa to dieťa narodilo a ten prvý rok, tak som to nejako nemala potrebu riešiť, lebo som to brala ako, OK, už som 5 rokov nerobila, 5 rokov som bola doma, tak teraz prišlo to dieťa, tak teda konečne mám nejakú tú plnohodnotnú náplň práce. A teda potom, v podstate, keď mala Izabela okolo roka, tak prišla príležitosť, najprv teda, aby som vyučovala angličtinu v škôlke, aby som sa tak trošku vrátila k tomu, čo som vyštudovala. A keď som z tej škôlky chcela odísť a dávala som výpoveď, v podstate zase z toho dôvodu, že teda ja sa nemôžem uviazať na trvalý pracovný pomer, lebo ja neviem, kde ten môj manžel zase pôjde pracovať a ja neviem, kde my zase budeme. A jednoducho sa to nedá, ja nemôžem a ja s tým všetkým musím skončiť, lebo je tam ten chlap a ja musím byť pripravená, keď on zavelí, tak ja sa pohnem. Tak som teda zo škôlky odišla, kde som to bez nej vydržala presne 24 hodín. Lebo to je to, že keď niečo má byť, tak to bude a vesmír sa spojí. To šťastie v nešťastí, kolegyňa, ktorá vtedy bola zastupujúca riaditeľka, pôvodná majiteľka škôlky, pracovala na Cypruse. Kolegyňa mi telefonovala po 24 hodinách, kedy som bola zo škôlky doma, že jej bolo diagnostikované onkologické ochorenie. A že teda napriek tomu, že som chcela odísť, či sa nemôžem do tej škôlky vrátiť ako zastupujúca riaditeľka z toho dôvodu, že teda ona sa musí liečiť, už sa mi teraz ruky trasú, keď myslím na Janku, lebo je to ďalšia úžasne silná žena, ktorá sa objavuje samu seba. Ivanek sa stretávajú. Taká ľubozná. Takže vtedy som si povedala, že OK, tak ono sakra to asi tak nejak má byť. Hej, kde keď sa ja jedného dňa rozhodnem, že teda nie a ono ma to tak stále nejako vracia naspäť, že áno, hej, a teda aj cez takéto nešťastné udalosti, kde teda ja som sa príležitosti chytila, povedala som, OK, vrátim sa a do ďalších 24 hodín z toho bolo škôlka aj na predaj, kde teda to bol taký ďalší medzník, kde ja som si teda do toho môjho manžela posadila, že teda čo? Taký správny, pragmatický chlap, že OK, ale ja neviem, čo bude s prácou a momentálne na tom nie sme finančne dobre. Akože keď chceš, tak v pohode, ale ako ja tie financie na to nemôžem dať. Ale teda, ako je to tvoje rozhodnutie. Takže to bol asi tak prvý moment, kedy som si dupla a povedal som si, že OK, koniec. Hej, ako nemôžem počúvať toho chlapa, som naspäť na Slovensku. Mám príležitosť dokázať sama sebe, že to jednoducho dám. Takže som sa uviazala úverom a išla som do toho po hlave. Priznám otvorenie po 2 rokoch, kedy je tá škôlka nejakým spôsobom naša. Už ani ten manžel tak nejakým spôsobom nie je môj. Lebo si to nemôže tak všetko fungovať. Tak ako by sme si predstavovali, lebo keď sa žena objavuje, tak niekedy to končí. Niekedy to končí aj inak, lebo žena sa trošku zmení a začne hľadať iné hodnoty a začne objavovať sama o sebe iné veci a dáva trošku do popredia iné priority ako toho chlapa, ktorý bol teda tá priorita tých 8 rokov. A obdivujem chlapov, ktorí sú natoľko úžasní, že vedia potlačiť to svoje ego, zvládnu to. Ten môj to nezvládol. Ale v podstate som tam, kde mám byť, vzniklo jedno úžasné miesto, pre mňa úžasné, škôlku, ktorú sme odkupovali s 15 detičkami a momentálne ani po 2 rokoch ich tam máme 50. Podarilo sa nám rozšíriť priestor a podarilo sa nám vytvoriť povedné záujmové centrum. Objavili sme Katku zase jednou okolnosťou, kedy Katka išla okolo škôlky a na to jej zatelefonovať, či náhodou nevieme o nejakom priestore, ktorý by sa tam možno dal prenajať, lebo teda ona cvičí pilates a ju by to celku zaujímalo. A teda príležitosť pre nás, že som sa ja toho zase chytila, bola som samozrejme, však ako my sme rozšírili a naše povedné záujmové centrum veľmi rado.
A tak sme si zase nejako opäť sadli, ako keby sme sa poznali celý život. Takže teraz tie naše maminy okrem toho, že sa im my staráme o tie naše deti, tak majú možnosť si prísť zacvičiť s Katkou Pilates. My sa teda o detičky, zase je to v časoch, kde my sa o detičky stále postaráme. Máme úžasnú Martinku Vagačovú v rámci efektívneho rodičovstva, ktorú strašne radi spolupracujeme. Majú tam detičky krúžky, majú tam detičky rôzne aktivity, takže je to niečo, čo pomáha, niečo, v čom vidíme zmysel. Naplňa ťa to? Naplňa ma to maximálne, aj keď si sa priznávam, že nezarábam, lebo som veľmi zlý ekonom a všetko, čo je, tak zase pchám naspäť. Takže, ale napriek tomu som šťastná, spokojná, aj keď nie sú dovolenky, aj keď nie je nič iné, aj keď by mi veľa ľudí možno povedalo, že ako ty máš problém z mesiaca na mesiac prežiť a rodičia ti platia školné a máš tam 50 detí a proste niektorí ľudia majú naozaj predstavu, že ja sa teraz topím v peniazoch. Ono to tak zďaleka vôbec nie je. Robím to hlavne preto, aby som mala dobrý pocit z toho, ako tam tie deti radi chodia, ako sa nám veľmi dobre adaptujú, akí sú šťastní. Z toho, že sú tí rodičia radi, že sú tí rodičia spokojní. Takže ja im vo všetkej miere sa snažím byť v ústretí a teda následok toho je, že nezarábam, ale nevadí. Ja ti do toho viem, aby si to trošku skľudnila na mesta. Ako celá tá atmosféra v tej škôlke, je to cítiť. Je to... Tí mamičky si tam týkajú, všetky sú taká tá priateľská atmosféra tam vládne, je to tam veľmi príjemné. A práve Katka hovorí, že nezarába, áno, každý, kto sa pustí do podnikania, myslím si, alebo každý, väčšina, kto začne podnikať, všetkých, čo sme tu počuli, vlastne sa musíme riadne obracať, aby sme pri tom podnikaní zarobili sami na seba a keď nás to baví, čo robíme, tak samozrejme sa snažíme to podnikanie rozvíjať, takže toto je, myslím si, že taký komplikovaný segment okrem iného, že ono to nie je priorita, nie je to priorita, ani to nikdy naša priorita nebola. Ja každému vždy hovorím, že áno, vedela by som zarobiť a bola by som na tom veľmi dobré, keby mi nezáležalo na tom, že deti majú ovocno zeleninové desiaty, keby mi nezáležalo na tom, že keď mi dieťa na 2 týždne vypadne zo škôlky, tak sa s rodičom osobne dohodnem na tom, že im to školné skrátim, keby mi nezáležalo na tom, že tam deti majú raz do mesiaca akcie a divadelka a že sa tam spoločne stretávame aj s rodičmi pri rôznych programoch a veciach. Paleontologický krúžok, prosím vás pekne, paleontologický krúžok, ja som odpadla, chlapík 2,15 m sa tam blíži škôlkou, že čo paleontolog, takže deti ako neuveriteľné aktivity, pre mňa skutočne padla sánka, paleontologický krúžok. Keď sa objaví v jednej triede 10 chalanov, ktorí majú maximálnu posadnutú s dinosaurami, tak nemôžete urobiť nič iné ako to, že nájdete paleontologa. Ja tie informácie nemám, ja sa tých dinosaurov nevyznám, tak ako musí tam byť niekto iný. Ale hovorím, keby tie priority boli v tom zarábaní, tak áno, dalo by sa to. Je tam kvantum vecí, ktoré ja by som mohla osekať a bolo by mi dobre, ale tam tá priorita nie je, takže tie peniažky, ktoré sú, tak sa zase vracajú naspäť. A hlavne sa rozširujú tie možnosti, ktoré ponúkame, lebo z hľadiska ste tu väčšinou matky, alebo teda sú to také aktuálne matky, niektoré aj babičky, čiže všetci vieme, že z môjho pohľadu, ako pracujem v tejto škôlke, alebo teda, pracujem v škôlke, dá sa povedať, alebo v priestoroch škôlky, spravili sme to kvôli tomu, aby tie matky mali počas tej doby, pokiaľ sú detičky v škôlke, aby si mohli dopriať ten svoj čas pre seba. A neustále sa boríme s tým, že raz je ten chorý, potom je ten chorý a tak ďalej, ale vidím tam tú radosť tých mamičiek, že im bolo dopriatý ten čas pre seba. Nemusia sa starať o to, že či má babička čas, alebo či má manžel vtedy čas, alebo niečo. Dieťa je v škôlke, je tam zaradené a matka si spokojne cvičí. A ešte nielen cvičí, ale teda aj rôzne aktivity, ktoré Katka spomínala, nejaké efektívne rodičovstvo. Pokúšame sa teraz trošku aj také piatky robiť, také meditatívne alebo meditačné piatky, kde dojde k tomu stíšeniu možno, ktoré Ivanka spomínala, že aby tie mami našli aj
svoju ženskosť. Opäť, že nie sú len matky, pretože deti sú už odložené doma s otcom alebo s inými rodinnými príslušníkmi a oni si vlastne nájdu tú chvíľku pre seba, to tichučko, ktoré potrebujú preto, aby mohli porozmýšľať samé o sebe a o tom, kde chcú ísť a čo by chceli. Ono je to práve veľakrát o tom, že tým ženám musí byť daná príležitosť. Lebo keď im je daná príležitosť, oni si potom veľmi rýchlo zvyknú na to, že ju v podstate môžu využiť a začnú na tým viacej rozmýšľať. Ja už si teraz veľakrát smejem, keď niečo plánujem, ako napríklad keď budeme mať otvorenú hodinu výučby angličtiny a potom príde tá mamina za mnou a spýta sa ma, že na deti, tie tam budú s nami? Hej, takže už je to naozaj také, že už aj tie maminy koľkokrát očakávajú tú moju odpoveď, že nie, nebojte sa, ako vy si to pozrite, to bude s tými a deti nech sa v triede hrajú, bude o nich postarané. Takže keď im je daná tá príležitosť, tak oni sa už sami o to viacej kopia a viacej začnú myslieť sami na seba a využijú to. Využijú to. Ten ženský potenciál proste je, by som povedala, nevyčerpateľný a nezastaviteľný, len mu treba, teda ako hovoríš, dopriať tú možnosť. Vlastne táto konferencia je o tom, že sa rozprávame, ale je aj o tom, aby sme našli aj nejaký spôsob, ako tým ženám umožniť toto. Takže týmto by som uzavrela túto nejakú, keď si Katka skončila, nejakú to materské obdobie, alebo ženy po materskej, že toto vidíme ako možnosť pre mamičky a pre ženy, ktorých deti sú v škôlke, alebo aj v škole, pretože Katkin ďalší zámer, aby teda nebola taká veľmi bohatá, je pokračovať vyšším stupňom vzdelávania tých detí, čiže materské centrum. Nie je to žiadna novinka, samozrejme, poviete si, funguje to, ale chceli sme to tu zvýrazniť, že pre tie mamičky je toto možnosť, ako sa môžu realizovať, ako môžu byť sami sebou a nielen teda matkami. Takéto materské centrum. Takže Kati, ďakujem ti veľmi pekne aj za tvoju prácu, aj že si tu